Deň všetkých zamilovaných. Si ten najkrajší Valentín, akého som kedy mala. Deň, keď musíte ukázať to najlepšie z vás. Bože, strašne ho milujem. A ja milujem ju. To je romantika. Na doma to bude poriadne iskriť. Najkrajšie vyznania najväčších hereckých hviezd uvidíte vo filme Si chorý? Áno, lásko. Na svätého Valentína. V piatok o 20:30 na doma.